Ahojte, ako sa máte? Toto je Neustivý a máme tu nové video zo Survivor 2024. Séria 3, epizóda 31. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom alebo pripnutý v komentároch. Link je na slovenské Vojo, takže českí bratia si celé časti pozrú na Vojo.cz. V minulom dieli sme videli Martina vyhrať súboj o individuálnu imunitu a o odmenu v podobe plavby na luxusnom katamaráne spolu s veľkým občerstvením. Na plavbu si prizval Nikolu a Mikíža a tak mali čas dohadovať sa na nadchádzajúcu kmeňovú radu. To sa im aj podarilo a na hlasovaní bol do ohrozenia zvolený pirát. Ten si v nádobe našiel červenú farbu, ktorá znamenala jeho odchod z ostrova. Pirát sa pridáva k porocom a v hre zostávajú 4 hráči, ktorí sa pobijú o finálovú trojicu. Po kmenovce sa popravde úplne necítim dvakrát šťastnej. Budu upřímnej, pirát mi chybí strašne moc, protože jsem si s ním fakt hodně sednul, byl to tady takový můj, dá se říct, poslední soukmenovec. Je to jako krušný tady občas, ale vlastně já jsem asi nepochyboval o tom, že to tady jako zvládnu. Že prostě pokud bych nebyl vyřazený, tak bych nepřestal bojovat. Před poslednou štyrkou je souboj o imunitu. Súboj je parkour, počas ktorého budú musieť vyriešiť niekoľko úloh. Najprv sa budú musieť vyšplhať na pohyblivom rebríku a uvoľniť si 3 vrecká. Tie si prehodia na druhú časť a pokračujú s nimi. Pieskom sa prekopú do ďalšej časti, kde si z vrecák vyberú lopty a všetky 3 musia trafiť na drevenú platformu vo výške. Keď sa im to podarí, bežia do ďalšej časti, kde sú pripravené kocky, ktoré postupne musia spod sieťoviny dostať do finále na stôl. Na stole nakoniec kociek poskladajú skládačku. Kto to zvládne ako prvý, vyhráva. Súboj prebehol takto. V súboji sa zašťastilo opäť Martinovi a skládačku poskladal ako prvý. To znamená, že súboj vyhráva a získava náhrdelník imunity, ktorý mu zaisťuje finálovú trojicu v Survivori. Ja když som videl ten dnešný souboj, tak som si říkal, jo, tohle mi sedí, tady pojedu bomby a budu nejrychlejší. Věřil som si na to a taky se tak stalo. Pokud se ta naše hypotéza potvrdí, a opravdu bude vlastně o tu finálovou trojku souboj ve dvou o rozdělání ohně. Myslím si, že Nikola má obrovskou šanci Tomáše porazit, protože má v tom daleko větší praxi. To, že má individuální imunitu Martin, mi celkem hraje do karet. Je to určitě lepší, než kdyby jí měl Mikýř. Troufnu si říct, že kdyby jí měl Mikýř, tak dneska jsem na 100% vyhlasovaný, tam by nebyla absolutně žádná šance. Nastal čas kmeňovej rady. Jediný chránený je Martin, ktorý opäť na krku nesie náhrdelník individuálnej imunity. Na kmeňovú radu prichádza aj Kristýna, Jennifer, Jana, Marty, Radek, Bandurko a Pirát, ktorí sú členmi poroty. Budú sledovať dianie v kmeni a rozhovory hráčov. Tak prostě zase si myslím, že to byla jako velká kombinace štěstí upřímně, ale myslím si, že mi Tomáš vlastně k té imunitě hodně pomohl tím, že jak tu skládačku udělal blbě, tak to po něm Mikýř i Nikča obsali blbě. Já ne. A ne, pardon, ne. Tak Mikýř to po něm obsal blbě a to mi asi nejspíš jako vyhrál tu imunitu možná. Po rozhovoru hráčov s Ondrejom nastalo hlasovanie, ktoré prebehlo takto. Now that you're out of my life, I'm so much better. You thought that I'd be weak without you, but I'm stronger. You thought that I'd be broke without you, but I'm richer. Thought that I'd be sad without you, I laugh harder. You thought I wouldn't grow without you, now I'm wiser. Thought that I'd be hurt.
hopeless without you, but I'm smarter. Thought that I'd be stressed without you, but I'm chilling. You thought I wouldn't sell without you, so 9 million. I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop her. I'm gonna work harder, I'm a survivor, I'm gonna make it. I will survive, keep on surviving. I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop her. I'm gonna work harder, I'm a survivor, I'm gonna make it. I will survive, keep on surviving. V hlasovaní dostal najviac hlasov Tomáš. Mal možnosť vybrať si vázu, v ktorej je buď červená alebo modrá farba. Červená znamená okamžitý odchod a modrá farba znamená možnosť odohrať duel a tak aj možnosť zachrániť sa. Tomáš mal vo váze vodu, čo znamená, že má možnosť odohrať duel a zachrániť sa. Ako súpera si vybral Mikíža. Řekl som si, že pokud chci vyhrát Survivor, tak musím porazit ty nejlepší. To znamená, beru si podle mě toho nejlepšího a bude to Miki. V dueli sa hráči chytia rukami dreveného držiaka a nohami stoja na prvom stupienku. Na Ondrejov pokyn sa posúvajú vyššie na stupienky. Stoja tam, dokým to jeden z duelantov nevzdá. Duel prebehol takto. Tomášovi sa zo stupienka zošmykli nohy, čo znamená, že duel prehráva. Na záver mal možnosť povedať súperom zo pár slov na rozlúčku a Ondrej mu zhasí na jeho pochode na znak odchodu. Tomáš sa tak pridáva k porote. Tak myslím si, že Survivor určite změní môj život hodne, pretože to byla obrovská životní zkouška. Absolutně jsem nečekal, že to bude takhle těžký, takhle náročný, hlavně psychicky. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. A ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.